Manchester United nevyhrá proti West Ham United a náš milovaný chlapec sa ešte neostrihá. Všetci fanúšikovia Manchester United sú momentálne na obrovskej vlne nadšenia, keďže Manchester United vyhral už 4 zápasy po sebe. Možno ste zaznamenali, že jeden fanúšik uzavrel stávku, že ak United vyhrá 5 zápasov po sebe, tak sa ostriha. Manchester United vyhral 5 zápasov v rade naposledy v roku 2024 ešte pod Erikom ten Hagom a odtedy už uplynul viac ako 600 dní bez takejto série. Útorok hrá Manchester zápas s West Hamom. Všetci očakávajú, že idú vyhrať tento zápas. Ja si však myslím, že Manchester zakopne a tento zápas nevyhrá. Nevravím, že ho prehrajú, ale je dosť možné, že tam bude remíza a v tomto videu vám dám pár dôvodov a štatistík prečo. Mnoho fanúšikov je naradostených, že Manchester United zajtra uzavrie svoju zápasovú sériu a vyhrá 5 zápasov po sebe, čo však nie je veľmi jednoduché, má to jeden háčik. Ak by Manchester United vyhral 5 zápasov po sebe, znamenalo by to, že vyhrá 5 zápasov po sebe v Premier League. Manchester United už nemôže vyhrať nijak inak iba 5 zápasov po sebe v Premier League, pretože nehrajú FA Cup, nehrajú ligový pohár a nehrajú ani žiadnu Európu. A momentálne túto sezónu vyhrať 5 zápasov po sebe v Premier League sa nepodarilo nikomu. Môžeme tu vidieť na forme Arsenalu ešte z októbra, že oni vyhrali 5 zápasov po sebe. Avšak vyhrali iba 4 zápasy po sebe v Premier League a 5 prehrali s Liverpoolom. Pred Manchester United tak stojí veľmi náročná výzva, kedy by museli vyhrať ako jediný tím 5 zápasov po sebe túto sezónu. Nepodarilo sa to ani Aston Ville, nepodarilo sa to ani Liverpoolu a myslím si, že sa to nepodarí ani Manchester United. Hrajú proti West Hamu, ktorý je 18., čiže tretí od konca. A veľa ľudí si povie, West Ham, tak to bude dávačka, na Manchester United ich rozbije, dajú 5 zápasov po sebe a náš milovaný fanúšik, náš zlatý chlapec sa konečne ostrihá. Nemyslím si, že to bude také jednoduché. Keď sa pozrieme aj na štatistiky a posledné zápasy West Ham United proti Manchester United, tak bol tam výhra West Hamu, ďalšia výhra West Hamu, priateľský zápas, OK, to moc nerátame a naposledy remizovali s West Hamom. Čiže posledné 3 zápasy Manchester United nevyhrali. A ono to už tak býva, keď všetci vravia, že Manchester United má teraz formu, rozdrtí West Ham, ktorý je 18. Manchester United má momentálne vlnu s Michaelom Carrickom, prežívajú medové týždne a konečne bude táto séria uzavretá. Ja by som bol veľmi rád, keby vyhrali zápas proti West Hamu, ale zajtra to bude krst ohňom, obrovská skúška a bude to dokonca náročnejší zápas ako proti Tottenhamu. West Ham to tam od začiatku bude betónovať. Tréner West Hamu, Nuno Espirito Santo, hrá štýl, ktorý je založený na protiútokoch, rýchlych protiútokoch a myslím si, že aj keď United hrajú zo zabezpečenie obrany a momentálne majú výbornú formu, tak West Ham ich zajtra veľmi potrápi a je dosť možné, že to bude remíza, ak nie výhra West Hamu. Keď sa pozrieme aj na kurzové stávky, tak je tu zaujímavá ponuka, kedy neprehrá West Hamu je 2,16. Myslím si, že to nie je vôbec zlý kurz, keďže všetci očakávajú, že United vyhrá. Inakšie, keď si pozrieme aj stávky, tak na Tipsporte ukazujú, že 99% ľudí položilo na Manchester United, 1% remíza a 0 pre West Ham. Takže je to celkom vtipné. Tie komentáre. Dúfam, že United opäť zvíťazí. No to dúfam aj ja. Ako fanúšik United by som si neprijal nič viac, ako keby United vyhrali, ale myslím si, že zajtra skutočne zakopnú. A je to práve jeden z tých zápasov, kedy všetci očakávajú, že West Ham je dole, Manchester United je hore, majú výbornú formu, ale nebude to tak. A na nešťastie náš fanúšik a zlatý chlapec sa neostrihá.
Posledné zápasy jednotlivých tímov Manchester United vyhral na Tottenhamom 2-0, kedy mali zodpovedný výkon, avšak Tottenham bol vylúčený, dostali červenú kartu. Tam to bola potom už iba povinná jazda pre Manchester United, i keď už si spomíname na zakopnutie proti Evertonu, kedy United tiež hralo proti oslabenému mužstvu a dokonca prehrali 1-0. No a West Ham porazil Burnley cez víkend 2-0. Takže obidva týmy idú do tohto zápasu na dobrej víťaznej vlne. West Ham dokonca ešte predtým mal aj celkom dobrý zápas proti Chelsea, ktorá však Chelsea nakoniec obrátila, ale West Ham vyhrával 2-0. Nakoniec Chelsea prestrieľala West Ham na 3-2. No, myslím si, že tento zápas jednoducho West Ham ukáže, že majú na to na udržanie v Premier League a dovolím si tvrdiť, že im ide aj o viac ako Manchester United, keďže sú 18. a tie body jednoducho potrebujú. A je veľmi veľká šanca, že zajtra budú schopní aj vyhrať. Ja sa každopádne budem veľmi rád myliť a dúfam, že Manchester United vyhrá, ale práve toto bude ten zápas, kedy všetci očakávajú West Ham prehrať, ale ja vám vravím, bude to neprehra West Hamu United.